vás vítam v tomto videu. Dneska si ukážeme, ako si stiahnuť prehlasáč na počítači Windows 10, 11, 9. Pôjdete na Google a dáte LT Player a vyhľadáte, pôjdete na toto prvé a dáte Windows LT Player 9 ako verze 9. Stiahnete si to a vás presmeruje. Zase sa vám zapne. To je taký tablet. Taký mini tablet. Chápeme sa, dúfam. Ale sa vám to načí, tak to rýchlejšie počítač, ten bude rýchlejšie. My sa počkáme. Poď. Načítavaj. Dobre. Napíšem tu, keď vám tu napíše tablet in starting, to znamená, než sa vám štartuje taký tablet. Vás to na túto stranu, na túto, ako na túto tablet, do tabletu pôjdete do LT Store, tam pôjdete do LT Store, musíte ísť do LT Store, nie do Google Play, čo tam je. LT Store si zapamätajte. Pôjdete tu na tú lupu, a mne sa tu naučí to stroky. Si vyhľadáte Brawl Stars. Kam by tu vyhľadať také 300 roky. Ešte si tu vyhľadáte Brawl Stars. Toto je ostatné, si nevšimajte, to sú fejkové. Hneď, proste je toto. Ja sa fakt Brawl Stars sú tu prvým. Dáte, vy tu budete mať install, tu dáte install. Ja si to klajmnem. A potom, keď vám to nainstalujem, zobrazí sa vám na tie obrazovky, tomu sledujte. Musíte minimalizovať, keď tu budete hrať, keď dáte vidno, budete mať celú plochu. Pôjdete naspäť na plochu, keď sa vám to snieje, a tu budete mať Brawl Stars. Potom normálne vám zapnete pravko. Budete ranšťou, z toho bude popýtať, vám bude vás to pýtať, vytvorí účet a tam si prošiel zvolíte, tu odkliknete a meno, už sa už to dorielo, tak uviete plne a vy si potom urobíte účet, dajte si meno a také. Takže tak a my sa vidíme u ďalšieho videjka, takže čau.